krásna. Je tu super veľa ľudí, páči sa mi tu strašne veľmi. Vonku je veľa ľudí. Je to perfektné, je to presne tak, ako to chalani plánovali. Chlapi sú slabí. Úplne najsamlepšia. Skvelé, zatiaľ skvelé. A výborne, veľmi dobrá akcia. Momentálne teraz ešte na parkete tancujú nejakých pár odvážlivcov, no takže keď sa to rozbehne, bude to vynikajúce. Ešte som tam nebol, ale páči sa mi to. Som sa díval cez okna. Je úplne, že ako pani ty kokos, úplne super. Nenávidím vás! To sme chceli počuť, ďakujeme za rozhovor. Úplne maximálna spokojnosť. Výborne, skvelé, najlepšia počas všetkých rokov doteraz. Ide víno. Baví sa v pohode, proste alkohol bol. 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 Je polnoc a máme vypradané, takže som spokojný. Už to nebudeme stiliť, aby ľudia si užili svoje, aby mali nejaký priestor trošku. Čiže toto je jedna z mála takých akcií, že máme v pláne nejakú túr po celom Slovensku. Takže Žilina to odpalila nakladačku veľmi dobre, sme veľmi šťastní. Aj za ten názov nakladačky, ale dobre nakladajú. Bara, bara, bara. Só vocês, vai! Bara, bara, bara.